Som mal na gymnáziu istého profesora Jarouška. Ten ma mal veľmi rád. No tak že víteli, co pak je to kosodřevina. Tak sa prihlásim, že strelím. A som strelil. Hovorím, to je také ľahké drevo, že sa dá aj kosiť. No. No veru, už sa to cíti. Býva holo, ale už nie. No ale ešte na tej výške, že to tak ani príliš necítim, to je ešte dobré. Chvála Bohu. Ja som nikdy nepovažoval svoju robotu za najväčšiu na svete, alebo najdôležitejšiu, alebo si tým, čím si pred Pánom Bohom. A keď plníš jeho vôľu, nech je to na hoc ktorom mieste, tak to je veľkosť tvoja osobná. A keď ty uhádneš, tak zhruba, čo má Boh s tebou, ako si namyslieť. Prečo ťa stvoril, prečo ti dal tých rodičov, prečo ti dal túto možnosť a podobne a túto prácu. A keď ty nájdeš tam to svoje poslanie osobné, tak samozrejme, že potom aj môžeš byť šťastný, aj môžeš ľudí obšťastňovať.